ahoj Miško, jakú by si mi dal recenziu na môj kanál? Asi to dám Dobre. 70, takto. Dobre. A by som ti subscribe. A potom Vidíte, počúvajte Miška, to je a dajte aj vy subscribe. áno, musíte ľudičky dávať subscribe a lajkov, ok? Dobre. Dovidenia. A ty máš jakú recenziu na môj kanál? Na tvoj kanál by som dal akože tiež 7 z 10, ale inak máš docela OK videá. Ja som bol tvoj editor, keby tak, ale už som skončil, lebo nevydávaš videá. Ale dal by som ti odber, lebo mám už u teba odber, takže dávajte odber a čaute. Recenziu na môj kanál. Moja recenzia je tiež 70%. Dajte odber, like, dajte koment a som Tobi. A počúvajte, počkajte, dneska je pondelok 23. marca, tak Dajte odber. zajtra bude stream alebo nové video z Robloxu, kde budeme hrať niektorí z týchto. Ja nemôžem hrať. Áno, nehlasujte. Áno, tak sa na vás teším a čaute. A Tak dajte aj mne odber. Áno, aj toto. Dajte odber like, Jakubovi dajte koment. a potom urobíme zajtra stream, že crafting and building. A budeme hrať Roblox, budeme hrať aj Dusty 3 99 noci. Ja nemôžem. Dobre, tak čaute. Čaute.